základ. Rota, priamo hľad, cibríme dokonalý súlad, v jednom číku stáť. Deň zo dňa lepší a hlavne smelší, poznáme bojový cvičení svaz. Dnes vieme držať krok a šľapať, zajtra brániť vlast. Vojak nikdy nemá to ľahké, najmä prvých 700 dní. Včera posky rozdáva sladké, dnes ho čaká výcvik pechotný. Krátke spávanie, rýchle vstávanie, hrmených 100 striel. Stráže útoky, nástupí skoky a vždy triáfať cieľ. Vojak preto cvičí dnes ťažko, preto z čela padá mu znoje, aby mohol pravý čas ľahko zvíťaziť, keď príde boj. Zvíťaziť, keď príde boj. Rýchle vstávanie, hrmených 100 striel. Stráže útoky, nástup prískoky a vždy triáfa cieľ. Vojak preto zvičí dnes ťažko, preto z čela padá mu zloje, aby mohol v pravý čas ľahko zvíťaziť, keď príde boj. Zvíťaziť, keď príde boj.